Doprajte svojej rodine moderné, kvalitné a štýlové bývanie v príjemnom prostredí. Vitajte v čoraz viac populárnejších Vajkovciach, vzdialených len 10 km z centra Košíc. Tento dvojpodlažný rodinný dom disponuje touto priestrannou obývačkou prepojenou s kuchyňou a jedálňou s výstupom na terasu. Na poschodí máme 3 spálne, 2 kúpeľne a praktický šatník. Z hlavnej spálne je výstup na balkón a na prízemí máme ešte špajz s technickou miestnosťou a samostatnú toaletu. Súkromná ulica, pozemok tak akurát, kvalitná tehlová stavba, centrum mesta za 10 minút a dokončenie v štandarde. Túžite bývať v novostavbe a zaujal som vás, príďte sa pozrieť.